Zdravím vás. Vítame vás. Decka! Si robí konkurenciu. Chvíľočku počúvajte, oni vám chcú niečo povedať. Prišli vás navštíviť, pekne ste ich privítali a oni vám chcú niečo povedať. Povedia? Niečo vám priniesli. To je taký malý darček, decka, aby ste mali. Majstrovstvá sveta môžete pozerať na tomto televízori. To budú určite. No a čo povieme? Ďakujeme. Páči sa. Tomášovi tri. Tomáš bude šťastný. To krásne, ne? Ja si ospravedlňujem takú malú. Od najmenších záchaj. A ja ani... Áno. Jirko. Že Vierku teraz chýbajú. A núkate im jesť?